Život v novostavbe vám ponúkne hneď niekoľko výnimočných výhod, ktoré urobia tento spôsob bývania pre vás atraktívny. Vítajte v Ďurďošiku, kde vám predstavím novostavbu štvorizbového bungalovu. Poďte si ho so mnou pozrieť. A sú to hlavne energetická efektívnosť, použité kvalitné stavebné materiály, bezpečnosť, no a minimálna nutnosť oprav alebo údržby. Novostavba, vyrovnaný pozemok, 15 minút z Košíc, domček ideálny pre rodinu s deťmi. Keď som vás zaujal, príďte sa pozrieť. Ahojte.